Já jsem to jí nespovedal, že se kvůli něj vzdám všetko na světě, len aby mi odpustila. Ale nevím, či na to není moc neskoro, kámo. No ale čo mám robiť? Prosím, povedz mi, čo mám robiť? Navrhnúť jej svatbu vo Štvorici? Ona, já, vy dva jako svedkovia? A dosvedčíte mi potom, že som nikdy nebol na jej prachy? A ty koho chceš oklamať, Roman? Však už buď do prdele konečne úprimný. Ines, moja, čo by si si dala, aby som večer chcela Roman, niečo navariť? Roman, moje doma to, už nie je tvoje doma a ja neviem, či som tiež ešte tvoja. Počúvaj, Ines, ja viem, že Roman má svoje chyby, ale má ťa naozaj rád a je to super chlap. Možno, ale ja musím porozmýšľať, či aj pre mňa. Niekde mimo tejto nemocnice. Práve som prijela miesto v Kremnici. Ines, daj jej čas, hej. Ak potrebuje čas, daj jej čas.